Už sme tu? Čo máme? Pani Prokopová s dcérou, nech sa páči. Ideme na to. Dobrý deň sa praje. Dobrý deň. Dobrý pán doktor. Vy budete pani Prokopová. Ano. A toto je... Julia. Julka, čo ťa trápi? Už niekoľko dní má vysokú teplotu, 38, 38,4. Dnes ráno mala dokonca 38,9. A neustupuje? Vôbec nie. A to som už všetko vyskúšala. A čo všetko ste skúšali? Lieky na zrážanie teploty, čaje, obklady, chladenie v sprche. Aha, nejaké iné príznaky, kašel, kýchanie, alebo... Včera mala hnačku niekoľkokrát. Mami. Čiže čaje vedím, to musím povedať. Áno, treba, treba. Zvracanie? Nie. Pozri sa na Nevka. Zrničky sú v poriadku, jazyk vypla trošku, jazyk v poriadku. Prepáč, čo to môže byť, pán doktor? Rozmýšľam, Leuška, mladú slečnu asi pošleme odbery. Na odbery a potom sa na ne... Čo je? Preboha, Balika, treba upratať. Opatrne, to je nič. Tak, okamžite tie odbery. Dobre. A bleskem. Poďte na ambulanciu. Prepáčte. Dobre, dobre, Julka, takže... V labáku povedali, že to budú čoskoro mať. Aha, tak počkáme. Dobre. Julka, rád by som vedel, že čo si posledné dni alebo týždne robila, nebola si niekde vonku s kamošmi? Bola na vidieku u svojej babky. Ale to ešte predtým, ako sa jej to stalo. Aha, ja som sa ale pýtal jej, nie vás. Ale odpovedala som ja. Dobre. A na tom vidieku u babičky, babina nemá studňu? Takú starú ešte? Alebo nejaké domáce zvieratá? Moja mama nebýva v rodinnom dome, býva v paneláku. Zvieratá nemajú a má vždy a všade 100% poriadok, pán doktor. Takže u nej to nedostala? No tak asi nie. Ja si to neviem vysvetliť, pán doktor. My sme veľmi čistotná rodina. Julka sa nestýka ani s cudzími ľuďmi, ani zvieratami. Nikdy? Nie. Nikdy. Ani s kamošmi? Nechajte si ten tón, slečna. Sestra Mišiaková sa len asi chcela spýtať, že čo také Julka celé dny robí, keď sa s nikým nestýka? No, učí sa, chce ísť na gymnázium. A o pár dní má príjmačky. Dúfame, že skončí ako prvá, lebo je to veľmi prestížna škola. No tak to určite. To ti úprimne držím palce, aby si bola aspoň taká múdra, ako som ja. No dobre, počkáme na výsledky a potom sa uvidí. A ja zatiaľ... Prepáčte. Lea, sníva sa mi? O, asi nie. Vidíš to, čo ja? Hej,